Hej, Hej, ja ti dám drevo, Michal. počkaj, niečo chcem Náš starý vyskúsiť. dom. Môžem ho ja odpáliť s pačkou? Takto. Nie. Asi, Ne. au. No tak ja už nehrám. Michal, môžeš tu hrať. Ale ja Ale- chcem odpáliť ten dom. Ne. David Cobblestone. Michal, neurazíš sa, že? Ne. Rýchlo, ale ja chcem to odpáliť. Au. No, dík. To teda nebola veľká bomba. Wow, to je To je toľko ako- piesku. Aj tvoje Ja- itemy, to som- ale ja to nepotrebujem, ja potrebujem XPčka. A akože nevybuchli aj témy aj takto? Však sa portni ku mne. Michal, však sa portni ku mne. Asi sa urazil, to som zase nechcel. No tak čaute. Tak, dobre. Čiže ideme tu urobiť takú veľkú dieru, že najskôr. Áno. Veľmi veľkú dieru. Trošku väčšiu. Aj by som s tým pomohol. Počkaj. A keby Počkaj. ste chceli, tak dám do popisu videa IPčko tohto serveru. A bude tu aj Počkaj, hej. Minecraft. Teší mňa. Tak toto bude hodne epická diera. Ja viem, veď to chcem. Bude teda epic. Hej. Tak. Počkaj, TNT party. To potom odpálim. Zvedavý, aká tu bude ďura. Haba ďura. A to by sme mali. Tak, tu máme našu TNT miestnostku. No poď sem, kde si? Aha, tam si dole. No, ideme. Ideš to odpaliť? Hej, už som to odpálil. Hotová jaskyňa, keď tam tak dopadne, tak zomre. Fúha. Tak to Tak? na to teda urobilo kráter. Ty kokso. Hento na urobilo dieru. Tento kráter urobil dieru. No všade. Sem dám svetla. Čiže z tohto videa by to Ale tu nie je bolo žiadna všetko. Nej- A ulúčime sa aj s Nicecraftom. Ukáž sa mi do tváre. S Nicecraftom. Kde si? A tu. Tu som. Neviem, čakaj, Kejva, Gogo, ja vám kejva, to ďalšie kejva. predstavenie. S Nicecraftom. Hen? Chňa. Ty kokos. Nicecraftom. Čau. Pozdrav do Čau. videa. Čau. Čau.